Paradička Andreva, komangela cingerla, di komange cingerla, oda miro piragnolo odela, di komange cingerla, oda miro piragnolo odela, hiloli paradička Andreva, komangela cingerla, di komange cingerla. Oda miro piragnolo odela, di komange cingerla. Oda miro piragnolo odela. Oi da la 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 la, oi da la la, ai da la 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 la, oi da la la, ai da la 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 la, ai da la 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 la, ai da la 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 la, ai da la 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 la. Andreva, komangela cingerla, di komange cingerla, oda miro piragnolo odela, di komange cingerla, oda miro piragnolo odela, hiloli paradička Andreva, komangela cingerla. Oi shabalabalapti dabalapti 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 dirida. Oi shabalabalapti dabalapti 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 dirida. Oi da la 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 la, oi da la la, ai da la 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 la, oi da la la, ai da la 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 la, ai da la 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 la, ai da la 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 la. Romania parte che rasci de harra cadenza l'invoia Nadara tu nala jatuja tai pagerci romaška
Šelo, Karlo, Piano, pa Šleseo, Nikita, Jokama, Dolacko, Sako, Maškara, Medesi, Bachtalo, Sasto, Taj Kamela, Meteorom, Taj Kamela, Mengaggio, Rumun, Grešave, Samžana, ste Kilaven, Avila, Cočave, Tumege, Vojate, Ulaven, Užaren, Kama, Tumege, te Sikalen, Sađana, Voromare, Pošukare, te Čingere, Sauro, Matilinjo, na Kanalenge, Mesika, Vasojana, te Kere, Randeluma, Roma, Repo, Rumun, Garo, Čavo, Kanadila, Vamelenge, Asalenge, Romuj, Pene, Mange, Fero, to je dielo, Lači, Vojakera, Sale, Romenge, Legađe, La Luma, Keta, La Savašota, Amaro, Kešo, Tumare, Gađo, Renge, Kampe, Amare, Šuka, Romane, Šeja, Halo, Kami, Pe, Maškara, Mende, Avde, Manca, Žade lacko si kavle, o klavíro murdarle, žade Niki Kellenger, pre gitara rende, šetaj žade Karlo Pavarle, si kavlen tequila ven. Dajme, so tu menge te pename. Čipirinen manca, jaj! Rumun Grešave, Devleske Šave, Jalo Malanete, Dinana. Kráľ cíti, že som a tak často rozmýšľam nad tým, ktorá z jeho dcer by sa mala stať kráľovnou po jeho smrti. Ťažko mu bolo vybrať si, keďže všetky boli rozdielne a všetky mal rovnako rád. Joj, moja hlava, zase ma dnes neobíde Mykena zo spesu. A čo moja? No predstavte si, že kráľ chce vybrať z
pomedzi princezinku najlepšiu. Tou najlepšiu? No, najlepšiu. On sercu, ktorého má najradšej. A ktorého má najradšej? Ticho, ticho, nemôžem premýšľať. No idem kráľovi pred dom. Vaša výsosť, treba sa vám pripraviť. O chvíľu prídu vaše dcerušky. No dobre, veď už ide. Prichádzajú princezné. Ako vidíte, dcery moje, už som starý. Chcem ustanoviť, ktorý z vás sa staví pomôcť. No najskôr by som vás vedel, ako mám máte vyhrať. Tak, najskôr ty, moja mamina, ako máš práva svoje srdca. Milý tato, ľúbim ťa ako zlato. Brdou pobluská ho na brodu. Kráľ dosadil ďubšiu návodu. Ja ľúbim ťa od zlatý, tak krásne ja mám. Hovorí prostredná dcera. Veselo a pobluská kráľa načinu. Najmladšia maluška je pozvaná. Posledná prestúpi pred kráľa. Ako sol. Co si to povedala? Že ty ho dcera nenážim ako sol? No kráľ sa rozneval, že vlastne dieťa sú nemáš. Viac ako márnu soľ. Tomu každý sypí pomôcť pustý. A tak malušku vyhnal z kráľovstva. Maluška bola zvyknutá otca poslúžiť. Na sluchu. A tak sa pobrala preč. V kráľovstve zavládol veľký smútok. Maluške bolo ľúto, že ju otec vyhnal. A nevedela, že ho na neľúbi, menej ako sestry. Nevedela, kam má ísť, až prišla do tmavého lesa. Tu, kde sa vzala, tam sa vzala, postaví sa jej do cesty starenka. Pozrite sa, aké krásne mladé dievča a pritom je také smutné. Otec ma vyhodil z domu, ani nepochopil, aká dôležitá je v živote soľ. A tak mi o tom všetko pekne porozpráva. Maruška starenke všetko rozpovedala. Starenka jej slúbila, že jej pomôže. Bývali spolu, malú dovčuku v lese. Starenka naučila Marušku, aké bylinky sa na ruku chorobu používajú, ako a kedy ich zbierať. Na zámku zrejme všetci trpeli nedostatkom soli. Dievča drahé, naučila si sa toho už u mňa veľa, ale tvoj otec kráľ sa veľmi trpí pre soli. Rada ťa obdaruje, aby si mohla svojmu starému otcovi pomôcť. Ale musíš splniť úlohu, ktorú ťa poverí, prinesli prosím ťa kyticu zo 5 ružic. Iste tu budú dobrí ľudia, ktorí ti pomôžu. Môžeme sa. Môžeme sa. Môžeme sa. Môžeme sa. Štyri som dostala, ale potrebujem ešte 5. Kto mi ešte pomôže? Mamuška, Mamuška. Ja ti veľmi rád pomôžem. Starenka, splnila som tvoju poslednú úlohu. Výborne, Maruška, bola si pracovitá a usilovná. Preto zvažuš tento dar. Tu je soľ pre tvojho otca
kráľovstvo. Stárenka, splnila som tvoju poslednú úlohu. Výborne, Maruška, bola si pracovitá a usilovná. Preto zvažuš tento dar. Tu je soľ pre tvojho otca a celé vaše kráľovstvo. Čo budeme robiť? Kráľ, celé kráľovstvo je smutné. Potrebujeme kráľa nejako rozveselniť. Najprv mu poviem ja svoju básňu, s ktorou som videl prvý miesto v kamenej podobe. Alica návyková sedma spáčka. Tretíkrát už budí mama synačka svojho zráma. Vstávaj, ty môj sedmospáč, školu zmeškáš, bude pláč. Ešte chvíľku, maličku, prosím ťa, syn, mamičku. Dobre, ale to ti vravím, len ti jedlo nepripravím. Raňajky sú nachystané, mama dúfa, že syn vstane. Ale kdeže, spáchtoš hradko, naďalej si spínka sladko. Nepomohlo to. Pustúka ja s piesňou. Ráno, keď prídem za tebou, ja opýtam sa tvojich rodičov, či za tebou môžem chodiť na kolená i budem prosiť, či za tebou môžem chodievať. Rodičia ma nedajú, na teba sa nemajú, v srdci bolesť veľkú mám, lásku veľká umieram. Rodičia ma nedajú, na teba sa nemajú, v srdci bolesť veľkú mám, lásku umieram. Ráno, keď prídem za tebou, ja opýtam sa tvojich rodičov, či za tebou môžem chodievať. Rodičia ma nedajú, na teba sa hnevajú, v srdci bolesť veľkú mám, lásku umieram. Rodičia ma nedajú, na teba sa hnevajú, v srdci bolesť veľkú mám, lásku umieram. Látirika lebala, nikom nadáme vás. Látirika lebala, nikom nadáme vás. Pregela se kutý meč, lákero keľač hoveč, ojobel, vyripúrida. Pregela se kutý meč, lákero keľač hoveč, ojobel, vyripúrida. Látirika lebala, nikom nadáme vás. Látirika lebala, nikom nadáme vás. Pregela se kutý meč, lákero keľač hoveč, ojobel, vyripúrida. Nepomohlo to. Môžeme si napomôcť tanečníkom.
bien. Bueno, recuerdo con la presión. Si tú lo quieres, lo tienes que mover. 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 Daremo sa nám kráľa rozveseliť. Skúsme to s majstrom Kipom. Dobrý deň. Mami, napúchol mi prst. A ako vieš, nevedí sa mi do mojej nosej dierky. Jožko prišiel domov zo školy a volal svojej mami. Mami, už som sa naučil počítať do 10. No ukáž. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Kde si strátil tú peťku? V žiackej knižke. Máte domácu? Na ulejce. Nepodarilo sa nám to. Skúsme to ešte raz s piesňami. Nepomohlo to. Že ho
Čo budeme robiť? Ale niekomu sa z týchto vzácnych hostí nepodarilo kráľa rozveseliť. Pozrite, tamto ide krásna princeza s princom. Vedie to naša Máruška. Poslal som ti dar, ale neviem, či ho príjmeš. Mňa už nikdy poteší. Ale je to soľ, pre mňa to je najvzácnejší dar. Počúvajte teda moje rozhodnutie. Milí podané, vašou kráľovnou bude Máruška, lebo splnila tieto podmienky. Áno, je pravdomravná, pracovitá, múdra, vie si presadiť svoje ciele, je aj láskavá, pekná, vie variť, žiť aj tancovať. A viem, že ma ľúbi. A viete to, ako kráľovstve pokračovalo? Bola veľká svadba, všetci sa tešili a veselili.
chcem niečo povedať. Podrž mi, prosím. Vážení dámy, vážení páni, milí hostia, dovolte mi, aby som sa v mene všetkých žiakov poďakoval, že ste dnes prišli a venovali nám svoj čas. Sme veľmi radi, že ste si našli svoju chvíľu a prišli sa pozrieť na náš program. Vaša prítomnosť pre nás veľa znamená a dodáva nám odvahu a motiváciu do ďalšej práce. Veríme, že sa vám naše vystúpenie páčilo a že ste si dnešný deň užili spolu s nami. Ešte raz vám srdečne ďakujeme za vašu podporu, potlesk a milú slova. Prajeme vám krásny zvyšok dňa. Ďakujeme. Môžem, Alex? Vážení hostia, milí moji učitelia, milí rodičia a samozrejme moji najmilší žiaci, nech sa na vás všetkých pozriem, mamičky, ktoré nám pomáhajú a samozrejme všetkým teraz chcem takto povedať. Ja to najprv poviem v rómskom jazyku, palichera, a potom poviem ďakujem. Ani netušíte, aké je to pre mňa ťažké tu stáť, takto na pódiu. Ja mám asi väčšiu trému ako moji žiaci. Ja nie som dobrý rečník, takže by som chcela najprv z celého srdca sa naozaj poďakovať všetkým mojim kolegom, všetkým, ktorí nám neustále pomáhajú, všetkým, ktorí ste tu prišli a prijali naše pozvanie. Ja by som sa chcela tiež z celého srdca poďakovať našim úžasným žiakom, hercom a taktiež dvom autorkám, mojim scenaristkám, režisérkám a poprosila by som ich na pódium. Oni o tom možno ani netušia. Je to pani učiteľka Labanová a pani učiteľka Antušová. Poprosíme ich pozvať. Takže tu ich máme. A preto by som chcela, milí hostia, dostali ste takéto milé cedulky so smajlíkmi, niektorí. Prosím vás, ohodnoťte našich hercov a všetkých, ktorí máte tieto smajlíky, prosím vás, áno, ďakujem. Takže všetci vidíte, ako známku od nás dostali. Od hostia, keď ste dostali. A ja poprosím mojich dvoch pomocníkov, poďte chalani ku mne s kyticami, aby opäť za obrovského potlesku super nápad. Mi sa páči, dajte, ja nemôžem, takže chalani, pani učiteľke Labanovej, ďakujeme. Pani učiteľke, ďakujeme. Ja som zabudla ešte povedať, že nielen tieto dve ženy, ale ja pozerám na svoje kolegyne, na ktoré chystali či scénu, či tance, či toto úžasné pozadie, ktoré sú tam v úzadí. Ja neviem, môžem ich tu zavolať všetkých? Takže po školskom mote je drom, aj v našom časopise, je cesta, ktorou spoločne kráčame k cieľu. Takže ešte raz celého srdca za toto úžasné predstavenie, za všetku spoluprácu. Prosím ešte raz potlesk. Ďakujem. Nad všetkým vyťazí láska. Apoštol Pavol v Božom slove povie, že už nie Žida ani Gréka. My tak v centre pastoračnom sa tak niekedy tak smejeme, že už nie ani Róma, ani Slováka, lebo všetci v Ježišovi sme jedno. Všetci v Ježišovi sme Božie deti, milované Božie deti a som veľmi rád, aj myslím, že aj vy, že
že to práve v tomto prostredí v Čičare môžeme zažívať, že sme si rovní, že sme si vzájomne povzbudení. Mohli sme vidieť obrovské dary a talenty, ktoré nám ukázali deti, ktoré rozvinuli aj vďaka svojim učiteľom, učiteľkám. A okrem týchto talentov, takých umeleckých, ktoré majú Romovia, ktoré tak potom nás Slovákov tak nadchýnajú, Romovia nám poskytujú aj iné dary, a poskytujú aj pre mňa osobne. A to je to, ako sa oni vedia nadchnúť pre Pána Ježiša Krista. Jedným z takých darov a pokladov cirkvi je Blažený Zentilino, ktorý nielen bol vysokým štátnym predstaviteľom v Španielsku v 20. storočí, ale aj okrem láskavého a milujúceho srdca a mal v sebe obrovskú vieru a lásku k Ježišovi Kristovi a k Matke Božej. A už do takej miery, že bol ochotný položiť svoj život počas prenasledovania cirkvi. Keď mu povedali, že zlostný rušenec nespravil to, nezaprel Pána Ježiša, nezaprel jeho matku a radšej ho zomrel, ako by mal zaprieť Boha. Tak chcem vám tak popriať aj nám všetkým, aby sme boli zároveň také modlitbe aj za kňazské povolanie tu na zradou Čičavy. S chlapcov, verím, že aj tu na Boh má kohosi vyvoleného, cez ktorého bude chcieť zažiariť v cirkvi a ohlasovať jeho meno. A tak aj za toto poďme sa chvíľko tak modliť, lebo cez kňazov potom prichádza požehnanie ľudu, ku ktorému sú pozvaní. A tak ďakujem za teraz aj túto chvíľku, ktorú môžeme spoločne stráviť v dvoch piesniach požehnania. Požehnanie čas. Kristus je s nami, Kristus máš karamente. Bye.
Oh, yes, you